Mestská športová olympiáda základných škôl napísala 40. ročník svojej histórie. V olympijskom roku je to ďalší športový sviatok v Michalovciach. 60 rokov spoločného života oslávili Dana a Jozef Melegovci. Pokojnú starobu si užívajú v Michalovskom domove seniorov. Texasanka Destiny, víťazka Miss Československo, navštívila Michalovce. Na súťaž ju priviedla láska k tradíciám rodičov. Michalovce, mesto športu, sa môže píšiť ďalšou výnimočnou udalosťou. Takou bola iste až 4 dni trvajúca jubilejná 40. mestská športová olympiáda základných škôl. Veľkolepý otvárací ceremoniál sa niesol v duchu olympizmu. Okrem všetkých tunajších základných škôl sa tentoraz aktívne zúčastnili aj žiaci z partnerských miest Užhorod a Liptovský Mikuláš. Význam tomuto podujatiu dala aj vysoká funkcionárka Slovenského olympijského a športového výboru. Že ja veľmi pekne ďakujem všetkým pedagogom a trénerom, ktorí sa tejto mládeži venujú, a teda nielen vo veľkých mestách, lebo nie je dôležité, aby z každého vyrastol olympionik, ktorý dosiahne tie najvyššie mety v tom športovom poli na olympijských hrách, ale práve takouto účasťou na týchto mestských olympiádach, športových súťažiach, tí mladí vlastne dostávajú akože vzory alebo celkovo sú motivovaní potom, aby vyrastli v tomto športovom duchu. Pri tejto príležitosti boli ocenené viaceré osobnosti športového, pedagogického či trénerského odvetvia, ktoré sa desiatky rokov venovali mládeži a vychovali v Michalovciach množstvo skvelých športovcov a ľudí. Prvá pionierska mestská športová olympiáda základných škôl sa tu konala v roku 1982. Pri jej zrode stál vtedy aj Jozef Uchaľ. Prvá vôbec školská olympiáda na základnej škole v Michalovciach bola na 6. základnej škole. Potom bola za riaditeľovania nebojeho pána Kríža prvá olympiáda na 1. základnej škole. A potom sa postupne pripájali ďalšie školy, 4. základná škola a ďalšie základné školy. A samozrejme neskôr aj materské školy. Školský šport bol finančne dotovaný a tá starostlivosť o naše deti a mládež bola, myslím si, lepšia ako je teraz. Bola hneď od začiatku veľmi dobrá symbióza medzi školami a medzi mestom. Medzi mestom, no a samozrejme medzi odborom školstva. Šport je pre zdravý život dôležitý už od najmenších predškolských liet človeka. Následne práve na základných školách mládež nadobúda prvé návyky, ktoré ho často sprevádzajú celý život. Mesto by nebolo tak úspešné v mnohých športoch, ako je dnes, a nebolo by tak známe nielen na Slovensku, ale aj za hranicami, keby tá príprava nezačínala už v materských školách. A práve potom tie základné školy sú tým obdobím človeka, keď naozaj ukáže ten talent pre nejaký konkrétny šport, a je na našich pedagógoch a na našich tréneroch, aby toto zbadali, aby si ten talent odchytili, aby sa snažili v spolupráci s rodičmi a s jednotlivými klubmi presvedčiť tých mladých ľudí, aby sa na ten konkrétny šport dali, aby ho čím ďalej tým viac intenzívnejšie rozvíjali, a potom sa z nich stávali naozaj profesionálni športovci, ktoré nielen školu, mesto, ale aj náš štát vedia dôstojne reprezentovať na celom svete. Čo by malo byť pre mladých športovcov najväčšou motiváciou? Najväčšou motiváciou si myslím, že športe má byť prekonávanie seba samého. Tam nič iné nefunguje. Tam jednoducho musí byť nastavenie mysle také, že idem si za svojím a že ukážem všetkým, že na to mám, že som lepší než všetci ostatní, a to preto, že prekonám sám seba. Pri príležitosti jubilejnej olympiády základných škôl pripravila naša televízia archívny prehľad z každého podujatia po roku 2009. Vy si ho môžete pozrieť po našich športových správach. No a rozsiahlejšie rozhovory s Ivanou Motolíkovou, Miroslavom Dufincom a Jozefom Uchaľom si môžete vypočuť v rámci nášho vysielania počas tohto týždňa každý deň o 18. K samotnému priebehu olympiády, jednotlivým súťažiam a oceňovaniu víťazov sa vrátime o týždeň. Manželia Dana a Jozef Melegovci oslávili krásnych 60 rokov spoločného života. Diamantovú svadbu im pomohli zorganizovať v Michalovskom domove seniorov, ktorého sú obaja klientmi. Primátora jeho zástupca im popriali ešte mnoho krásnych rokov prežitých spolu v zdraví, láske a radosti. Zoznámili sa v Bratislave, kde pani Dana pracovala. On tam prišiel len tak na návštevu a sme sa tam
Neviem, tak sme sa našli. No a potom sme tam bývali, na západe u nás, u mojej mami. A potom už mal robotu v Košiciach, tak už potom sme prišli tu bývať. No a že dokedy tam bude robiť v Košiciach, ale tak potom už sme sa tu celkom nasťahovali. Sme bývali u svokrovcoch 2 roky a potom sme si bytovku zaobstarali, tak sme si podali na byt. Tak sme potom bývali v bytovke. Svoje áno si povedali 24. apríla 1964. Spoločne vychovali 3 synov. Majú 5 vnúčat a 6 pravnúčat. No, ja som žil už 20 rokov v zahraničí. Brat sa mi oženil v Žiline, stal tu iba jeden a teraz situácia bola, pokiaľ mamka ešte vládala, tak boli sami na byte. No už jak nevládala, tak sme hovorili, lepšia je to starostlivosť. Nemusia starať čo ako váriť a takto, lebo tu chodí. Majú 3-krát perfektnú stravu. Dedo sa veľmi tu teší, že ma tu každý deň s kým porozprávať. A tak keď boli sami doma, tak mali iba vlastne raz zač sem tam na vštevu a tu stále môže s niekým kurizovať, s niekým rozprávať, srandu si robiť. A tak, takže je to proste pre nich je lepšie. Najlepšiu radosť mám, keď prídu pravnúci a si privítame a ahoj, porozprávame sa. A o to, ojoj, to je znači, jak dobre toto, mať takú veľkú rodinu. Máme sa radi ešte stále, hoci sme aj starí. Že len toto akurát sa manžel pochorel, že mal 2-krát porážku. No, tak teraz to je také. No ale čo sa dá robiť, život je taký. Toto dobre, že som ju spoznal, bo ona ešte teraz o mne stará, jak o malé detsko. Bo to nie je sranda mať takého starého na hlave a stará sa o neho. Dnes má pani Dana 79 rokov a jej manžel 82. Na spoločný život spomínajú len v dobrom. Najradšej si pamätajú spoločné výlety či dovolenky s deťmi. Život sme mali krásny, sme pochodili, boli sme aj v Španielsku, v Taliansku sme boli, ešte 0H. Takže sme pochodili za to. Tak do Tatier sme často chodili, tam tiež mali chatu z benzínolu, tam sme chodili s deťmi, lyžovali deti aj v zime, aj v lete sme chodili. Dobre, všetko, sme mali pekné manželstvo. Zložky integrovaného záchranného systému, okresné riaditeľstvo policajného zboru, okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru v Michalovciach, v spolupráci s mestskou políciou, vojskom a Slovenským červeným krížom pripravili divácky obľúbenú akciu SOS deň. Tradične sa koná pri obchodnom centre Zemplín. Policajný zbor pripravil dynamické ukážky zo služobnej hypológie, kinológie, pohotovostného policajného útvaru. V rámci dynamických ukážok sa ukazuje priamo nejaká tá služobná činnosť, zadržanie pachateľa, ako aj určité formy a postupy pri služobnej činnosti, pri služobných zákrokoch. Čo sa týka statickej ukážky, je tam vystavená technika, ktorou tieto zložky, ktoré vykonávajú tieto ukážky, pracujú a sú v dennodennom výkone služby. Pri hypológii mohla verejnosť sledovať niekoľko ukážok. Bola ukázaná základná poslušnosť koní, čo všetko vlastne musia ovládať, či musia disponovať, aby zvládali tú svoju činnosť, ktorú vykonávajú. Následne bolo vykonávané, respektíve bola ukážka prekonávania nejakých tých prekážok s tým, že vlastne ten koň musí ostať pokojný, musí ostať kľudný, aby vedel plniť tie úlohy, ktoré sa na ňu kladú. Hasičský a záchranný zbor predviedol verejnosti člnovú techniku, kombinovaný hasiaci automobil, hasičskú štvorkolku, výškovú techniku a rôzne druhy ďalšej hasičskej techniky. Dynamické ukážky zahŕňali simuláciu dopravnej nehody, kde hasiči vyslobodzovali zranenú osobu z havarovaného vozidla, poskytovali prvú predlekársku pomoc a následne simulovali asistenciu pri požiari aut. Je to približenie našej práce, najmä tým, že to súvisí s Dňom detí, tak hlavne tomu mladšiemu publiku, čiže prezentujeme svoju prácu, čo všetko zahŕňa a možno, že
týmto spôsobom aj nalákame do našich radov nejakých potenciálnych uchádzačov o túto prácu. Aj 22. mechanizovaný prápor v Michalovciach v spolupráci s 21. samohybným delostreleckým oddielom pripravil rôzne aktivity. V rámci statických ukážok tu máme delostreleckú hufnicu Zuzana 2 a modernizované BVP 1, takzvané BVPM a ukážku ostreľovača, protitankového kompletu Spike a ďalších ručných zbraní. Čo sa týka dynamickej ukážky, práve sme mohli vidieť činnosť mechanizovaného družstva pri kontakte s nepriateľom. Je dobré, aby všetci obyvateľia Slovenskej republiky boli oboznámení s činnosťou ozbrojených síl, aby sme neboli ako uzavretá spoločnosť, aby sme boli viac otvorení pre všetkých. Zámerom podujatia SOS Deň bolo priblížiť verejnosti činnosť jednotlivých zložiek príslušníkov z integrovaného záchranného systému a vojska. Michalovce navštívila Miss Czech Slovak US pre aktuálny ročník 2023-2024 Destiny Hollingsworth. V Spojených štátoch vyhrala súťaž, ktorej sa zúčastňujú mladé ženy českého, slovenského, rusínskeho, moravského a slieského pôvodu. Jej mama Mariana sa narodila v obci Doľany na západnom Slovensku. Spolu s Destiny žijú v americkom štáte Texas. Destiny je na slovenské korene veľmi hrdá. Jej mama sa venuje činnosti zameranej na slovenskú kultúru a tradície, ku ktorým viedla aj Destiny a jej sestru Natali. Keď boli maličké, my sme u nás súčasťou tzv. Czech Heritage Society a keď boli maličké, bola tam skupinka ďalších mám s malými deťmi, českými aj slovenskými. Mali sme taký malý súborík, kde tancovali a našli sme z modrotlače sukničky a blúzičky, k tomu dali nejaké a tancovali. Potom trošku to už nepokračovalo v tom nutne a skôr sa dejú festivaly a je tam veľa polková hudba je známa, takže festivaly, kde ľudia väčšinou prídu, tancujú. No a teraz skôr zase v tom staršom veku sa deti zapojili a dcera sa začala zameriavať na túto súťaž. Destiny sa pred dvoma rokmi stretla s bývalou kráľovnou tejto súťaže. Dozvedela sa, čím všetkým musí prejsť, aby sa aj ona mohla stať Miss. Zaujalo ju to a rozhodla sa ísť touto cestou. Takže som sa zistila, že možno by som také niečo mohla robiť alebo chcela robiť, takže som dohodla, že idem robiť ten súťaž texanský, takže som išla na Slovensko, sme robili výlet, to bolo v februári, sme išli na Slovensku a som sa naučila veľa, som rozprávala s veľami ľuďmi tuto, som len sa naučila viac od môj pôvoda a dedičstva. Počas súťaže musela prejsť niekoľkými náročnými kolami. Destiny predviedla okrem iného aj írsky tanec, keďže má takýto pôvod po otcovi. Tak sa stala kráľovnou Texasu. Potom sa dostala na národnú súťaž, kde opäť zaujala porotu a získala titul kráľovnej. Predviedla svoj talent vo folklórnom duchu aj tradície Slovenska v speve a tanci. Titul kráľovnej jej umožnil stať sa kultúrnou ambasádorkou, vďaka čomu propaguje našu kultúru a tradície v zámorí. Hlavnou výhrou súťaži bola návšteva Slovenska a Česka. Sa veľmi teším robiť také veci pre moju kultúru a takže som sa veľmi tešila, že som mohla robiť niečo v Texase na to, aby som bola kultúrna ambasadorka. A na Slovensku aj v Čechách je to všetko trochu iné než v Amerike. Všetko je také historické a má všetko niečo zaujímavé o tom, ako môžem všade pozerať a naučiť sa niečo nové, takže je to úžasné. Mladá Američanka navštívila Česko, Trnavský kraj, odkiaľ pochádza jej mama a viaceré mestá na Slovensku. Jedným z nich boli aj Michalovce, kde pre Destiny a jej rodinu riaditeľka domu Matice Slovenskej Karin Obšatníková pripravila pestrý program. Hostia napríklad zdobili medovníky, navštívili primátora a jeho zástupcov, pozreli si výstavu výtvarníčok Martiny Králikovej a Martiny Doričovej v Mestskom kultúrnom stredisku. Vo folklórnom súbore Jurošík sa oboznámili s krojmi, tancom a spevom. Príjemné chvíle strávili aj na hrade nad Vinným a poslednových zastávkou v našom okolí bolo Múzeum vysťahovalectva v Pavlovciach nad Uhom.
Miestny odbor Matice Slovenskej Bánovce nad Ondavou si 25. mája pripomenul 110 rokov od narodenia básnika Pavla Horova, ktorý z tejto obce pochádzal. Pri tejto príležitosti sa v Literárnom múzeu s jeho menom v obci Bánovce nad Ondavou konala spomienková slávnosť na známeho rodáka. Básnik Pavol Horov svojou tvorbou nadviazal na tradíciu modernej slovenskej poézie. V programe si spoločne zaspomínali nielen na jeho básnickú tvorbu. Predstavila sa folklórna skupina Ondavčanka, ktorá básne Pavla Horova prespievala. Recitovali Jela Tymková, Ján Onder, Krúžok poézie Zrkadlenie zo Strážskeho a starostka obce Ľudmila Ďurčáková. Spoluorganizátormi spomienkovej slávnosti bol Dom Matice Slovenskej Michalovce, obec Bánovce nad Ondavou, mesto Michalovce, folklórna skupina Ondavčanka a Únia žien Slovenska. Žiaci základnej umeleckej školy na Štefánikovej ulici v Michalovciach získali vynikajúce ocenenia na 9. ročníku prestížnej celoslovenskej súťaži v sólovom speve Petra Dvorského. Na súťaži sa zišli kvalitní speváci zo všetkých kútov Slovenska. V porote zasadali profesori vyučujúci na konzervatóriách. Súťažili výlučne speváci, ktorí pracujú pod vedením učiteľov na základných umeleckých školách. Na speváckom oddelení tunajšej základnej umeleckej školy, tzv. Spev Bel Canto, vyučujú tri učiteľky. Ivana Solianiková, Iveta Matiásová a Milena Bančejová. V prvých ročníkoch tejto súťaže do poroty zasadal sám majstro Peter Dvorský a teraz ho zastupuje jeho brat Jaroslav Dvorský, takže žiaci sa môžu prezentovať aj pred samým Jaroslavom Dvorským, ktorý sa veľmi pochválne vyjadril na to, ako žiakov v umeleckej škole vedieme, akú majú dobrú techniku, aké dobré skladby sme vybrali. Takže veľmi pochválne sa vyjadril na prácu nášho spevackého oddelenia. Súťažilo sa v klasickom speve. Michalovčania sa pripravovali celý školský rok. Pracujeme so žiakmi tak, aby boli schopní už spievať ľahšie árie, ľudové piesne, ale to už sú ťažké ľudové piesne, ktoré vlastne rozpracuje skladateľ hudobný do formy, kde sú ťažké medzihry. Čiže žiaci spievajú z pamäti. Musia z pamäti vedieť, že nesmú niekde naskočiť tam, kde nemajú. Je tam medzihra, kde oni musia vydržať, čakať, že tu ešte nespievam a začínam spievať ďalej. Vlastne je to náročné. Tie nižšie kategórie sú to ešte deti, kde majú 9-11 rokov, tak tieto detičky ešte vedieme správnou spevackou technikou a spievajú umelé piesne, takisto vytvorené hudobným skladateľom, alebo ľudovú pieseň. Čiže dve piesne musí spevák odspievať na tejto súťaži. Podľa kategórie, kde sa nachádza, hej, že podľa náročnosti. Speváci súťažili v rôznych vekových kategóriách. Sofia Dorčáková, žiačka Ivany Solianikovej, získala strieborné pásmo a žiačka Emina Kniežová zlaté. Z triedy Mileny Bančejovej si zlaté pásmo vyspievala Sára Cenknerová a rovnako zlaté pásmo v inej kategórii získal Martin Tocik piesňami Santa Lucia a Povej vetrík povej. A Povej vetrík povej, ktorá bola trošku ťažšom rozpracovaní, pretože bola ľudová a ťažko sme sa zladili s klaviristkou. Mal som príjemné dojmy, myslím si, že to bolo to veľmi profesionálne, samozrejme každý jeden spevák tam spieval veľmi pekne a bolo to náročné, bolo to veľmi náročné. Ja som spievala Ľubostnu Schuberta po nemecky a potom som spievala 70 sukeň mala. Moje pocity boli dosť vystresované, pretože som tam bola prvýkrát na súťaži a keď som prišla na pódium, mi skoro vyskočilo srdce z hrude, takže asi tak. A 3 týždne predtým som bola chora, takže ešte, že som sa uzdravila, lebo by som tam ináč ani nešla. Spievala som Točí sa mi točí a Klaunovu. No a náročnejšia bola asi Točí sa mi točí. Bolo tam super, no ale bola som v strese samozrejme, ale keď som prišla na pódium, tak už som sa trošku uvoľnila. Celoslovenskú súťaž v sólovom speve Petra Dvorského vyhlasovala Košická základná umelecká škola Bernolákova. We'll be right back.
Výstava prác druhého ročníka výtvarnej súťaže s názvom Zdravá výživa je aktuálne vo vestibule Mestského kultúrneho strediska v Michalovciach. Do súťaže sa zapojilo vyše 14 000 detí zo 100 škôl z Košického a Prešovského kraja. Dielka hodnotila Alena Niklasová a Erika Frankovičová, pedagogičky základnej umeleckej školy. Porota hodnotila kreativitu žiakov a námet, aby súvisel s témou. Práce boli na veľmi vysokej úrovni a bolo nám veľmi ťažko vybrať tie najlepšie alebo najkrajšie, ktoré sme usúdili. Verím, že sme vybrali dobre. Hodnotili sme aj techniky, náročnosť, primeraná veku a samostatnosť žiaka. Súťaž bola rozdelená do troch kategórií: materské školy, základné školy prvý stupeň a základné školy druhý stupeň. Malovala tam ananát a oči uta. S systémom sme to tak vymysleli, že ako nakupuje dievča v tržnici ovocie a zeleninu. Avokádo, kapusta, mrkva, jablko. S pani učiteľkou sme to vymysleli tak, že chodili sme k babke každý víkend zbierať ovoce a takto sme to dali na stôl a ja som to tak nakreslil. Jablka, hrozno, ovocie a zelenina. Súťaž s finančnou podporou Európskej únie má podporiť konzumáciu ovocia a zeleniny na školách. Cenu poroty a MADD Fruit získala Dolores Jusková zo základnej školy na Mierovej ulici v Strážskom. V kategórii materských škôl zvíťazila Viktória Gadžová z materskej školy Žbince. V prvom stupni základných škôl získala prvé miesto Hana Horniáková zo základnej školy vo Svetuši. Na druhom stupni sa porote najviac páčila práca Roberta Demetera zo základnej školy Vojčice. Všetkých výhercov nájdete na facebookovej a webovej stránke MADD Fruit SRO. Výstava Zdravá výživa v Mestskom kultúrnom stredisku potrvá do 6. júna. Šutroskop. To je nezvyčajný názov putovnej výstavy v galérii Zemplínskeho kultúrneho centra. Pripravila ju Michalovčanka Viktória Čeriová, študentka prírodovedeckej fakulty Univerzity Karlovej v Prahe v odbore geoarcheológia. Na výstave môžete vidieť fotografie z prvého ročníka súťaže Šutroskop s geovednou tematikou v mikromierke. Súťaž bola určená pre študentov všetkých odborov a ročníkov prírodovedeckej fakulty Univerzity Karlovej. Každý študent mohol poslať maximálne 3 fotografie, ktoré hodnotila odborná porota. Do ďalšieho plánovaného ročníka sa môžu prihlásiť nielen študenti vysokých a stredných škôl z Česka a Slovenska, ale aj laická verejnosť. To som už mala dlhšie takú myšlienku v hlave urobiť nejakú výstavu a vlastne z toho vznikla až takto súťaž. Chceli sme najprv urobiť výstavu obrazov, ale vlastne tie fotografie sú také prirodzenejšie pre nás vedcov, keďže máme kopu fotografií práve takéhoto materiálu použitých v článkoch alebo záverečných prácach, ale nemôže ich vidieť takto laická verejnosť a práve nám prišlo ako dobrý nápad ich vystaviť, aby si to mohlo užiť bežné oko. Poslucháči vysokých škôl počas štúdia vytvoria mnoho fotografií v mikromierke. Pre účely tejto súťaže mali aj možnosť nafotiť si fotografie na mikroskopoch. Predmetom súťaže boli fotografie ľubovoľných geologických materiálov v mikroskopickom merítku. Pre bežného pozorovateľa neviditeľné voľným okom. Môžete tu vidieť výherné fotografie, ktoré získali ocenenia poroty, ale aj tie ostatné, no rovnako zaujímavé. Viktória tu má vystavené aj 3 vlastné fotografie. Nezávislá porota s radou fakulty Národného múzea a Českej geologickej služby, ktorá nevedela meno súťažiaceho, takže to bolo naozaj anonymné a nezávislé. Ja tu mám práve 3 fotografie, 2 sú mojich vzoriek, ktorým sa venujem aj v svojej ako vedeckej kariére. Sú to strusky, čo je odpad po metalurgii kovov a práve tá, ktorá bola druhá, tak je to vzorka, ktorá sa mi jednoducho zapáčila a pripomenula mi Auroru Borealis, tak som ju nazvala Aurora Staurealis, keďže je to vzorok alebo vzorka staurolitického sforu.
Fotografie vznikli vďaka súťaži, ktorá sa konala pod vedením Geologického art spolku v spolupráci a za podpory Prírodovedeckej fakulty Karlovej univerzity a spolku SGA Student Chapter Prague. Výstava je organizovaná Geologickým art spolkom, ktorého zakladateľmi sú Viktória Čeriová a Dominik Novák. S organizáciou súťaže pomohli členovia Jan Kulhánek, Klárka Česáková a Štepán Jaromnežský. Súťaž a výstava vznikli s podporou niekoľkých sponzorov z Česka a Slovenska. Výstava Šutroskop v Zemplínskom kultúrnom centre na Gorkého ulici potrvá do 7. júna. Pozrime sa spolu, čo nás čaká v najbližších dňoch v Michalovciach. Deň detí príďte osláviť do parku Kerta v nedeľu 2. júna. O 13. môžete byť účastníkom charitatívneho behu a o 15. je pripravený pestrý program pre rôzne detské kategórie. Adam Michna z Otradovic bol súčasťou českého baroka. Viac sa o ňom dozviete od Vlasty Vojníkovej 3. júna o 10. v galérii Zemplínskeho kultúrneho centra. Krajská hvezdárenia Zemplínske kultúrne centrum vyhodnotili 4. ročník detskej výtvarnej súťaže Farebný svet Zemplína. Najlepšie práce si v galérii Zemplínskeho kultúrneho centra môžete pozrieť do 7. júna. Tradičný odev a jeho scénické podoby predstaví v Mestskom kultúrnom stredisku 8. júna o 10. doktorka Anna Mondoková. Pripravené sú praktické prezentácie odevov z rôznych oblastí Slovenska aj workshop. V Zemplínskej knižnici Gorazda Zvonického bude 6. júna od 9.30 krajská prehliadka v prednese poézie, prózy a vlastnej tvorby seniorov jednoty dôchodcov Košického kraja. V Zemplínskom múzeu si do 9. júna máte možnosť pozrieť výstavu váh zo súkromnej zbierky Rudolfa Repického. Výstavu nájdete v západnom krídle kaštieľa. Ste kapela alebo hudobník s vlastnou tvorbou? Chcete si zahrať na veľkom hudobnom festivale? Do 13. júna sa prihláste na postupovú súťaž autorskej populárnej hudby Kontakt 2024. Súťaž prebehne 22. júna na Vinianskom jazere počas podujatia Jánske ohne nad Šíravou. V Zemplínskom múzeu je súčasťou etnografickej expozície výstava Ivice Markovičovej Tradícia ako idea. Netradičné keramické výrobky tu môžete vidieť do 15. júna. Na ranči Klokočina zahrá a zaspievá Marián Čekovský a hudobná legenda Zemplína Hurikán v piatok 21. júna. Neoficiálny agility pretek psíkov organizuje kinologický klub pri strednej poľnohospodárskej škole. Konať sa bude v sobotu 29. júna o 9. v areáli školy na Kapušvianskej ulici. Podrobnosti o podujatí nájdete na Facebooku Joy Jumpy Michalovce. Michalovce v minulosti je názov banerovej výstavy pred Mestským úradom. Je venovaná 780. výročiu prvej písomnej zmienky o Michalovciach. V piatok 24. mája vychádza 11. tohtoročné vydanie novín Michalovčan. Na úvodnej strane sa dozviete, že mesto získalo nenavrátny finančný príspevok na projekt Green to Water. Primátor v rubrike Pre vás s vami informuje o Stráňanskom moste. Školstvu a kultúre je venovaná 4. a 5. strana. Dozviete sa tu napríklad zaujímavosti o rodákovi Marekovi Tomkovi. Michalovčan informuje aj o obsadzovaní pracovných pozícií. V športe sa dozviete o najnovších úspechoch našich športovcov. Noviny Michalovčan nájdete aj na webe michalovce.sk. Primátor Michaloviec vyhlasuje výberové konanie na obsadenie funkcie riaditeľ/riaditeľka základnej školy Musona a základnej školy Moskovská. Predpokladaný nástup do práce je 1. augusta. Žiadosti posielajte do 14. júna na adresu Mestského úradu. Podrobnosti nájdete v novinách Michalovčan na webovom portáli mesta a na úradnej tabuli. Mesto Michalovce zastúpené primátorom informuje o obsadzovaní pracovného miesta učiteľky materskej školy na ulici Komen a Masarykovej. Predpokladaný nástup do práce je 26. augusta. Žiadosti posielajte do 14. júna na adresu Mestského úradu Odbor sociálnych vecí, školstva a športu. Podrobnosti nájdete v novinách Michalovčan na webovom portáli mesta a na úradnej tabuli.